Ahojte YouTube. Dneska sme tu s celým tímom vyšli opäť na celodennú akciu. Dali sme si 12 kilometrovú túru. Tak to vyzerá, že už ide na nás búrka. Ráno sme videli 2 medvede. Celkom zaujímavý deň. Opiekli sme klobásy. Slav skváte ako vždy. Máme niektoré nové veci. Poukazujem vám opäť. Najprv ukážem moje akáčko. Už je opravené. Upgradenuté, môžete si pozrieť potom v samostatnom videu. Dneska by som vám chcel predstaviť našho nového člena týmu Alfa 6. Zatiaľ ste ho nikdy nevideli, lebo vždy stal za kamerou. To je on. Má novú gorku od včera. Gorka 4. Pekne mu sedí, česdrik. Takéto cviky vie robiť. Jeho primárna zbraň je AK-74U. Trošku ju má upravenú na vlastný štýl alebo spôsob, ale on to ešte dá tak, aby, áno, aby sa to podobalo na realitu. To je Alfa 3. Takto si tu hovie Slav skváte. Máš niečo nové ty? Má tu krásne RPKčko svoje. Môžeš im ukázať tú krásku. Má originál plum set z Ruska. Áno, slivkové pažbenie, takisto ako na mojom akáčku. Tu zrobím taký detail, lebo toto stále každého zaujíma tá nabojnica. Vlastný vymysel. Samozrejme Zenit PKM Kolim. Toto je tiež vlastný vymysel, ako to tam má prichytené. No, vyzerá to pekne. No, a to je asi všetko. Ďakujem. To je Alfa 5. Suka bľad. Spí. Má tu svoj AS val od NPO. Môžete ho vidieť v mojom videu, keď sme to robili prvýkrát. Celkom pekne. PSO optiku tam ešte nedal. Dúfam, že nevystrelíš teraz. Som sa zľakol normálne. Kolím. Dobre. Tu je ten, na koho čakáte. Здравствуйте, дорогі друзі! No čo myslíte? Áno, to je Kenny. Dneska tu prišiel s klasickým dreveným setom. Jeho vyleštené, vybrusené akáčko, PKA optika. A ty, no co môj? Alfa 4. Jeho drevené akáčko. Dneska tam má popruh zo vzor 58. Ale lepšie ako bez, nie? Lepšie. Попа. Popa. По пизде. Piezda. Tu je náš Amerikánec. Amerikánec, ktorý najviac paktuje s Rusmi. Ešte asi žiaden Amerikánec toľko s Rusmi nebol vonko ako tento. Máš nejakú zaujímavú vec? Ukáž na M4, ten tvoj Kolim z ostrej zbrane tam má Kolim. Podarilo sa mu vyčárať na YouTube. Či na YouTube, na eBay, sorry. Už spletam somariny. To je Iron Point T1. T1. Krásne má obrúsenú M4. No. Výbavu, ako sa patrí v americkej armáde. No do koho som zabudol? Viete, máme tu takýto krásny kraj. Chajda. Vnuka som čítal. Jaký najstarší dátum? 1942? No. Hitler tam bol. Aj, Hitler bol vnuka. Všetci pastieri a nejakí ľudia, ktorí tu našli útočište, co tam zapísali. Čiže tak. Ja mám ešte jednu novú vec, z ktorej sa vytešujem už pár dní. Takéto hodinočky G-Shock. Nádhera. Nemal som žiadne hodinky na Airsoft. No. Daj šajbu. Yeah! Ešte jednu. Ще jednu? Daj ešte jednu.
Dobrá šajba. Vidíte, to sú tie fouls. Aj, mne to väčšinou zostalo smerom dopredu, na mojej. Nie nad bokom. Ten zoráky sme vôbec ukazovali niekedy na video. Ja mám nejaké video, ale nebolo počuť dostatočne. Jaký to je model? Attack Arms 914. Je to full auto. Tu je semi, tu je full auto. Hodím dá, je full auto, keď chceš, nie? Ne, nechcem, Áno, áno. nemám narané guľky a ešte nevieme, akú zver stretneme cestou naspäť. Takže... Dneska som si myslel, že uvidíme nejaké medvede, ale videli sme len z auta. A dúfam, že neuvidíme ani na živo, ne? Či chceme vidieť? Chceme! Chcem podúžiť. Toto, čo som dneska videl? To bolo hnedé také. Hnedý chrbát. Buď to boli mackovia, alebo to boli diviaky. Tak dobre, YouTube, majte sa. Aj na budúce. Zdravstvujte! Komentujte, lajkujte, šerujte. Do svidania. Bože, to v ktorom filme bolo? Na chuj, Pašo! Do svidania.